vítam vás na naplno.tv. Dnes tu máme prvé losovanie prvého šťastného výhercu našej Facebook súťaže o 3 powerbanky značky Xtorm. 12. decembra sme na našej Facebook stránke vypublikovali post so súťažou o 3 powerbanky značky Xtorm. Táto súťaž dostala k dnešnému dňu 154 lajkov, mala 69 zdieľaní a pod súťažou je 50 komentárov. Jednou z podmienok bolo, aby ste nám dali odber nášho YouTube kanálu. Na začiatku súťaže mal náš YouTube kanál 15 odberateľov, dneska má 42, čiže pribudlo nám 27 odberateľov. To znamená, že niektorí z vás nemajú splnenú podmienku odberu nášho YouTube kanálu a nemali by byť zaradení do zlosovania. Tentokrát sme spravili výnimku a všetkých 69 ľudí, ktorí zdieľali našu súťaž, zaradíme do zlosovania s tým, že ak v druhom kole nebudú mať splnenú podmienku odberu nášho YouTube kanálu, budú z druhého kola losovania súťaže vyradení. Tu sa už pozeráte na zoznam všetkých ľudí, ktorí zdieľali našu súťaž na Facebooku. Zo súťaže sme vyradili naše facebookové stránky, na ktoré sme zdieľali túto súťaž. Takže poďme vylosovať prvého šťastného výhercu powerbanky Xtorm. Tu máme zoznam všetkých účastníkov, ktorí zazdieľali našu súťaž. 21.12.2016 bolo teda 69 zdieľaní, z toho 44 jedinečných. Vyradili sme tie zdieľania, ktoré boli duplicitné, poprípade niekto zdieľal aj trikrát. Vždy sme zaradili len jedného človeka, čiže jedno unikátne zdieľanie. To znamená, že do súťaže sa nám dostalo v prvom kole 44 jedinečných ľudí. A poďme si teraz vylosovať prvého šťastného výhercu powerbanky Xtorm. Takže ideme na to. Prvým šťastným výhercom powerbanky Xtorm sa stáva súťažiaci s číslom 44 a je to pani alebo slečna Zuzana Fruhvaldová. Ostatní nebuďte sklamaní, budúci týždeň útorok 27.12. losujeme druhého výhercu powerbanky Xtorm a budeme vám teda držať všetkým palce. Majte sa pekne.